Jozef, to je druhý, Jozef Vladíka, mal synov. Obyvateľov obce Bobrovec sa traduje muzikantské umenie už viac ako 250 rokov. Dňa 25. apríla 1767 Bobrovci založili muzikanti muzikantský cech Veľkobobrovecký. Spísali o tom zápis, protokol, ktorý mal svoje regule, paragrafy, kde boli spísané všetky povinnosti tedajších muzikantov, aj práva, aj vnútorné, napríklad, keď niekto porušil, neprišiel na skúšku, alebo urazil niektorého člena z hudby, tak musel zaplatiť pokutu. Títo naši otcovia postavili na pamiatku založenia cechu muzikantskú kaplnku, ktorá stojí pri dnešnej pošte, pri ktorej sme aj slávnostne odfotografovaní a visíme na plote na triznovej plote ako bobroveckí umelci. Prvá dychovka v Bobrovci pravdepodobne vznikla v roku 1887 až 88. Podľa takého ústneho podania písomných záznamov o tom niet, ale vraj založil ju nejaký Poliak, ktorý tu bol asi v tom čase učiteľom a kantorom. Bobrovecký muzikanti vyhrávali po celom Liptove, pretože v tom čase v Liptove nebolo žiadnej dychovej hudby. Neskoršie táto hudba zanikla a na prelome storočí crmománi, tesári si vytvorili novú dychovú hudbu. Táto zanikla asi v roku 1924 a až neskoršie počas už slovenského štátu
obnovil činnosť dychovej hudby profesor Jozef Kubala, ktorý v tom čase vojenčil v Liptovskom Mikuláši a bol člen vojenskej dychovej hudby. Ako vojak dochádzal sem domov a tu začal cvičiť mladých chlapcov, z ktorých ešte niektorí sú medzi nami. My sme v 43. založili taký uší krúžok a prvé vystúpenia sme mali v 44. na 1. mája. To boli však ešte gardisti. Hrali sme s pánom Kubalom, on nás cvičil, lebo vojenská hudba musela byť v kasárnach pohotovosti. To už bol 44. rok, už tedy sa všelijaké tieto robili s partizánmi. No, koľko nás bolo? Dosť nás bolo asi 15. Zpočiatku nebolo nástrojov. A potom po fronte sme kúpili od Lidla, zbieralo sa na nástroje, aj z Ameriky nám pán Spilovec, Mašura sa volal, ten nám poslal $1,000, tak sme kúpili od Lidla nástroje nové tieto. Lebo staré nástroje boli ešte viedenského ladenia vysokého, a to nám nepasovalo už. Tak sa museli nové nástroje kúpiť. Pán Kubala dirigoval tú prvú dychovku do roku 1958. Po ňom prevzal dychovú hudbu pán Robert Komoráš, tiež bývalý vojenský muzikant v Trenčíne. V rokoch 1968 až 82 opäť sa stal dirigentom náš profesor Jožko Kubala. Po jeho odchode do dôchodku prevzal opäť dirigentstvo Robert Komoráš a potom v určitú chvíľu dirigoval Milan Kojš, ktorý bol dirigentom Košiarskej dychovej hudby tiež. Nášmu Jožkovi Kubalovi sme hrali, sme ho odprevadili na cintorín v marci roku 2006. Od roku 1992 dirigentom je Rudko Lehocký, ktorý je aj hrajúci dirigent, a jeho sme si kúpili z turčianských Teplíc, odkiaľ pochádza, ale manželku má z Bobrovca, takže je už drobár. Oženil som sa sem do Bobrovca v roku 1983. A vzhľadom k tomu, že celý život predtým som sa venoval dychovej hudbe, po príchode do Bobrovca prišlo mi to veľmi vhod, že tu funguje dychová hudba. Rýchlo sme sa zoznámili, však my hrali na mojej svadbe tu v Bobrovci a chlapci si ma zvolili potom po odchode bývalého dirigenta pána Komoráša a pána Kojša do čela, aby som ako mladý skúsil potiahnuť tú tradíciu dýchových hudieb. Čo som neváhal urobiť, lebo ozaj prvý muzikantský cech na Slovensku a byť v popredí takého cechu je nielen radosť, ale aj podsta. A preto som rád, že môžem tu v tomto súbore fungovať. Thank you.
na maj, keď sa sadili, to každopádne každý rok sa dykovka hrala. Jeden rok to bolo po skončení sadenia, sme išli na hasičskú strážnicu a tam sa popíjalo, však ako správni hasiči a muzikanti. Museli sme aj piť. A pán riaditeľ, išli sme domov a stratil čiapku. A vravel, že do vody mi spadla. Chodili sme po vode, po členky, po potoku, hore dole zo štyria. Nemohli sme ho nájsť. A na druhý deň ráno ho našli dievčatá, čo chodia do školy, lebo bola čiapka podpísaná Kornalský, takže hneď vedeli, čia je to. No tento futrál, tak to nazývajú muzikanti, má svoju históriu. To tesne po vojne urobil môj otec ako futrál pre klarinet, pretože obidvaja starší moji bratia hrávali, boli to dobrí muzikanti. No a počase už tieto futrály sa zmodernizovali, tak máme to ako takú raritu a nám slúži nie síce na hudobné, ale na také trošku iné účely, ale to k muzikantom patrí. Patrím najstarším muzikantom, začal som tejto muzike s Jožkom Vrabcom ako 10-ročný. A za tie dlhé roky sme prežili v muzike veľa, veľa pekného, aj žartovného. Ale čo je zaujímavé, že najviac veselých príbehov sme zažili na pohreboch. Jeden vám musím povedať. Hrali sme asi pred 20 rokmi v Partizánskej Lupči. A slávnostný rečník, ktorý už hovoril na truhlom, začal asi takto. Drahý Ernest, keď si prišiel do toho štádia, že si musel zomrieť a skončil to, pokoj tvojej mŕtvole. Predžehnal čiapkou. A teraz náš dirigent, komoráž Robert, už je tiež na druhom svete, nasadil a mali sme hrať chorál a my sme všetci sa smiali. A potom sme niekoľkokrát ešte tam hrali a tu na Jaro Žisi taký beťár, keď sme vchádzali do cintorína, vždy zakričal len drahý Ernest a už bolo po hraní. Hrajte že muziky, hrajte len veselo. Bobrovickej chasy spievať sa zachcelo. Leč pieseň ponad kraje, ponad háje, hory. Spievaj nám o šťastí, nech srdce nebolí. Tento koncert sa koná v jubilejnom roku 2007, kde si dychová hudba Bobrovec pripomína 120. výročie svojho založenia a muzikánsky cech v Bobrovcích 240 rokov od svojho vzniku. Prajeme vám pekný zážitok. Bobrovecké mamičky,
súčasnej dobe naša dýchová hudba patrí pod zriadovateľa obecný úrad v Bobrovci. Máme mladý dorast, 5-6 mladí chlapci cvičia a chodia do ľudovej školy umenia. Takže dúfame, že tradícia dýchovej hudby v Bobrovci sa zachová. Slovenský pochod sme prvý raz hrali s Jožkom Blahunkom tu na pred 25 rokmi s týmito pánmi, ktorých vidíte dookola. Občania, vítam vás na dnešnej slávnosti, kde odovzdáme kaplnku muzikánskeho cechu, kaplnku Svätého Kríža po obnovení. Vítam aj našu dýchovú hudbu a dýchovú hudbu mesta Liptovský Mikuláš. Dňa 25. apríla 1767 naši občania založili muzikánsky cech a ako odkaz ďalším pokoleniam postavili tú kaplnku Svätého Kríža. V roku 73. nás prebralo jednotné rolnícke družstvo za pána Mitašíka, ktoré nám zakúpilo rovnošatu, košele vyšívanie, ktoré robili vo Vašci, a klobúčiky, ktoré ešte aj doteraz máme. Tie modré boli tiež od družstva. A za Mitašíka, keď už prešli majetky, potom kúpili zelenie. A boli šitie na mieru v Mikuláši, ktoré používame doteraz. Toto sa letné kabáty, ktoré nám kúpil štátny majetok. Aby ste boli naplnení poznaním jeho vôle vo všetkej múdrosti a duchovnej chápavosti tým, že budete prinášať ovocie všetkých dobrých skutkov a rásť v poznaní Boha a aby ste mocou jeho slávy, upevnení všetkou silou, boli veľmi trpezliví a vytrvalí a s radosťou vzdávali vďaky Otcovi, ktorý vás urobil súcimi mať účasť na podiele svätých vo svetle. Vážený na všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.